Zdenka, anebo to, že kvalifikaci na České Budějovice. Ahoj Petr, taky Kvalda na Budějovice. Takže, pánská osa. Pánská osa. To je všechno. Zdeňka? Jo. Rozhodčí? Mána štár, hej? Ja mám tady stopne kľudne, pohodne, dobre šiadlo. Ďakujem štát. A dal si odpočítavanie? No, dal som na počítavanie. Čo máte? Čo ste dal odpočítanie, 12? Koľko to majú? Máte 12, 10? 10. 10. Však im daj odpočítavanie. Však daj to, túto daj odpočítavanie. No, pomej, 3. Máte štart! Môžete ísť. Môžete teraz. A na čo ti je toto? Thank you.
Ste v polovici, záber, poď! Poď, dýchaj, poď. Poď! Tri minúty posledné, poď! Nižšie ty front squaty, Peťo. Dve minúty. Poď, poď, dve minúty, poď. Na chvíľu je koniec, poď. Nižšie ty front squaty, Peťo, pozor na to. Minúta 15, pomeň. Poď, Peťo, poď. Sekund. Pomeň. 30 sekund. Pomeň. Poď, Peťo, nabúchaj ti na blander. Poď. 15 sekúnd. 10. Poď, dáme ešte. 5, 4, 3, 2, 1, koniec.
Má nad stop? Ahoj. Ahoj. No má stop, hej, no.